Výročie partnerských miest Holič a Hodonín sa slávi veľkolepo. Je pripravených viacero podujatí na pripomenutie si tejto významnej udalosti. Tentokrát boli naplánované výlety pre žiakov základných škôl. V pondelok a v útorok sa holíčskí žiaci zúčastnili prehliadky Hodonína a v stredu a vo štvrtok zasa Holič navštívili žiaci základných škôl z Hodonína. Ráno privítala všetkých žiakov vedúca oddelenia kultúry a popriali im pekný a príjemný výlet. Potom sa žiaci presunuli k rozhľadni na hrebení a veternému mlynu. Po ceste spoznávali viaceré sakrálne pamiatky Holíča. V závere dňa si prezreli holíčsky zámok s bylinkovou záhradou a poprechádzali sa po okolí zámku. Otvorená iba minulý rok, čiže je pomerne nová. Čo si tu môžete všimnúť, je napríklad strop, tam sú zachované pôvodné fragmenty maliek, ktoré tu kedysi boli. Pokiaľ boli tie vlny napomenia, tak naozaj sa teda všetko bralo všade. Čo znamená, že aj veľa zámku a každom na Slovensku, ale aj v Česku, teda majú práve interiér z holíčského kamu, čo sa aj Veríme, že žiaci si prehliadku oboch partnerských miest užili a aj toto podujatie upevnilo spoluprácu medzi oboma mestami.